Jedna staršia pani mi raz ukázala malý a ošuchaný notes. Na jeho stránkach mala napísané mená ľudí spolu so strohými poznámkami. Povedala mi, toto je zoznam ľudí, za ktorých sa denne modlím. A dodala, a vôbec to nie je ľahké. Nemusela mi to pripomínať, ako farár sa stretám s mnohými rôznorodými problémami v živote členov našej farnosti. Veľakrát skrytými pred zrakom sveta. Sú to problémy, na ktoré zdá sa, neexistuje konkrétne riešenie. Problémy, ktoré volajú po modlitbe, po Božej pomoci. A môžem s touto pani povedať, že modliť sa za druhých je najťažšou vecou, ktorú robím každý deň. Čo spôsobuje túto ťažkosť? Predovšetkým je to veľa rozptýlení, ktoré odvádzajú pozornosť a odvádzajú od možnosti postaviť sa pred Pána v modlitbe. Nedostatok času. Nieraz pri modlitbe za druhých je potrebné poraziť myšlienky posudzovania jednotlivých ľudí. Ďalšou prekážkou je našeptávanie zlého, ktorý hovorí, že to nemá cenu. Alebo inokedy spôsobuje malomyselnosť, poukazujúc na vlastné slabosti, hriechy, neschopnosť sa sústrediť, až sa vynorí otázka, môžem vôbec očakávať, že ma Boh pri takomto stave duše vôbec počuje. Všetky tieto prekážky a myšlienky sú veľmi mocné a vychádzajú z pekla. Je pravdou, že naša modlitba môže byť roztržitá, napádaná zlými myšlienkami, nedokonalá v mnohých smeroch. Ale len modlením sa naučíme umeniu modlitby. Boh vidí do našich srdc, pozná náš dobrý úmysel a prichádza na pomoc našej modlitby. A aké úžasné je vidieť, keď vstupuje do života tých ľudí, za ktorých sa modlíme. Koľko svedectiev by každý z nás mohol povedať. Možno, že pre každého z nás modliť sa za druhých je najťažšou vecou, ktorú robíme každý deň. Som si však istý a chcem vás k tomu povzbudiť, že modliť sa za druhých je zároveň tou najlepšou vecou, ktorú môžeme každý deň urobiť.